Žiť minimalisticky nie je len o tom, že vytriedujeme veci a že máme kapsulový šatník. Ja by som vám chcela v dnešnom videu ukázať aj iné oblasti v každodennom živote, v ktorých by sme mali rozmýšľať a praktikovať minimalizmus. Prvá vec je to, že si dobre rozmyslíte, aké termíny a aké plány si zapíšete do svojho kalendára. Ste spokojní s tými vecami, ktoré máte zapísané vo vašej agende alebo vo svojom kalendári? Sú to tie veci, ktoré chcete naozaj spraviť? Sú pre vás dôležité? Alebo na druhej strane už len pri pohľade na tieto akcie, na tieto veci vám je fakt, že zle a nemáte tam vôbec chuť ísť? Ak tam máte také veci, ktoré nechcete robiť a na ktoré absolútne nemáte chuť, tak nevidím dôvod, prečo ich tam máte. Proste ich preškrtnite. Premýšľajte o svojich rozhodnutiach skôr, ako ich vykonáte. Minimalizmus je spôsob zmýšľania. Ak vás náhodou niekto požiada o nejakú láskavosť, dobre si rozmyslite, čo mu odpoviete. Premýšľajte o rozhodnutiach a o tom, ako odpoviete ľuďom, skôr, než im odpoviete a než niečo spravíte. Pretože naozaj len vy rozhodujete o tom, ako chcete stráviť svoj čas. Nie vaše zvyky, nie vaše... A naozaj robte len tie veci, ktoré chcete robiť, na ktoré sa tešíte a na ktoré máte chuť. No a s týmto bodom súvisí aj môj ďalší bod. Nedovolte zvykom, aby riadili váš život. Minimalizmus je vlastne aj o tom, že ste si vedomi toho, čo robíte a kam idete. Je super easy, chill, relax, večer pred telkou pozerať nejaký seriál, papať čipsy, ale je to naozaj to, čo chcete? Nie je to len zvyk? Ale namiesto toho, aby zvyky a záväzky riadili váš život a obmedzovali váš život, konajte tak, aby bol váš život čo najplnohodnotnejší. A taký, aký ho chcete mať vy, nie niekto iný. Venujte sa rôznym koníčkom a záľubám. Pre veľa aktivít a pre veľa záľub a koníčkov, ktoré chceme v dnešnej dobe konať alebo robiť, sme priam nútení si kupovať veci a konzumovať. Napríklad, ak chceme ísť alebo ak chceme robiť nejaký fitness, musíme si kúpiť nejaký fitness prístroj. Ak chceme fotiť, musíme si kúpiť kameru, fotoaparát a iné príslušenstvo. Ale mnohokrát tieto veci ani nepotrebujeme. Hľadajte nejaké alternatívy ku tomu, aby ste zbytočne nekupovali zbytočné veci k tomu, aby ste sa venovali nejakému koničku. Miesto toho, aby sme šli do fitka, môžeme ísť do prírody, môžeme sa ísť prejsť, alebo môžeme cvičiť doma. Môžeme sa učiť cudzie jazyky online, na ako online kurz. Nemusíme si kupovať zbytočne knihy a ísť na nejaký kurz do nejakej školy a zbytočne ešte platiť za to hrubú peňazí. Zamerajte sa na vaše priateľstvá a na vaše vzťahy. Prestaňte konečne bežať od jednej veci ku druhej. Vypnite telefón. Bežte preč od sociálnych sietí. Stretávajte sa s ľuďmi. Počúvajte ich. Buďte empatickí. Chápte ich. Strávte čas s ľuďmi, ktorých milujete. Buďte si vedomí veci a toho, aký vplyv majú tieto veci na vás a na váš život. Žiť minimalisticky znamená samozrejme pre každého jedného z nás niečo iné, ako som už spomínala vo všetkých mojich videách. V priebehu alebo na vašej minimalistickej ceste objavíte vo svojom životnom štýle, osobnom živote veci, ktoré si vo vašom kalendári a celkovo vo vašom živote nájdú miesto. No a tieto veci sú tie, ktoré by mali mať na vás pozitívny vplyv. A týmto veciam dáte vo svojom živote takisto priestor. A samozrejme sú pre vás dôležité. Môže to byť naozaj hocičo. Môže to byť už len napríklad večera s vašimi priateľmi alebo s vašou rodinou.
relaxovať, oddychovať. Alebo to môže byť napríklad zero waste lifestyle, ktorý vám je teraz blízky a vy ste si vedomí toho, čo robíte, prečo konzumujete a už nechcete podporovať túto konzumnú spoločnosť. Alebo to môže byť napríklad to, že dáte výpoveď v práci, ktorú priam neznášate. Pretože veľmi, veľmi dôležitá vec. Vy ste tí, ktorí sa rozhodujete o svojom čase, o tom, ako strávite svoj čas, kam dáte svoj čas a o tom, aký priebeh bude mať váš osobný život. Žijeme len raz a preto by sme sa mali rozhodovať tak, ako chceme my a nie ako chce niekto iný. Odpovedať ľuďom tak, ako sa cítime my a nie ako, alebo akú odpoveď očakávajú oni od nás. A hlavne si byť vedomí naozaj toho a tých vecí, ktoré máme okolo seba, že sú to tie veci, ktoré majú naozaj na nás pozitívny vplyv. Ak máte ešte vy nejaké iné tipy, ako praktikovať minimalizmus v našom každodennom živote, píšte do komentárov, budem sa tešiť naozaj za každý jeden komentár. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, ak chcete vidieť viac na túto tému, alebo chcete vidieť viac o mne, prečítajte si môj blog, alebo choďte na Instagram, kde postujem každý jeden deň. Všetky linky sú dole v infoboxe. No a ak chcete zmeškať ďalšie video, budem veľmi rada, ak kliknete na odber a ja sa na vás už teraz teším na budúce. Majte krásny deň a buďte na seba pekní. Čaute.